Dobrý večer. Avizovali sme vám diskusiu na horúcu tému, keďže zajtra sa spúšťa nový systém spoplatňovania parkovania v centre mesta, tak sme si samozrejme pozvali aktérov, ktorí do tejto diskusie sú najkompetentnejší. Prišli diskutovať za EEI pán výkonný riaditeľ Jan Tomanovič. Dobrý večer. Takisto mediálny zástupca firmy, pán Wolf. Dobrý večer. Máme tu zástupcov dvoch iniciatív. Jedna je petičiarska iniciatíva Nezaplatím EEI, alebo nebudeme platiť EEI za parkovanie pred blokom. To je pán Lerinc a pán Trnka. A za iniciatívu Nezaplatím EEI ani cent sú tu páni Burtiga a pán Strojny. Tak. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Samozrejme, bolo tu pozvané aj mesto, respektíve pán primátor. Keďže mesto, respektíve pán primátor, odmietli prísť do tejto diskusie, tak sme v tejto zostave, ako tu sedíme. Ale napriek tomu mesto poslalo vyjadrenie alebo stanovisko, ktoré si teraz môžeme vypočuť. Primátor mesta Košice Richard Raši víta, že na dnes sú plánované v Košiciach dve otvorené diskusie na tému parkovania za účasti prevádzkovateľa nového systému regulovaného parkovania, spoločnosti EEI a aktivistov, ktorí protestujú proti jeho zavedeniu. Zároveň vyzýva obidve strany, aby vytvorili jednu pracovnú skupinu, ktorá bude pokračovať v hľadaní spoločného riešenia výhradne vo vecnej a odbornej rovine. Je pripravený predložiť takéto riešenie, ktoré bude výsledkom ich diskusií na rokovanie mestského zastupiteľstva v Košiciach. Dlhé roky sa nedarilo problém parkovania v Košiciach vyriešiť a nepodarilo sa to ani vtedy, keď bolo za parkovanie zodpovedný mestský podnik. Preto bola v roku 2012 podpísaná zmluva s externou spoločnosťou a v roku 2015 bolo na mestskom zastupiteľstve schválené všeobecne záväzné nariadenie, ktorým sa táto firma riadi. Rozumiem však aktivite Košičanov, ktorí majú obavy z toho, že tento systém nebude fungovať. Preto budem rád, ak nominujú do pracovnej skupiny svojich zástupcov schopných posúdiť odbornú argumentáciu a hľadať také riešenie, ktoré nám pomôže problém s parkovaním v meste konečne vyriešiť, hovorí primátor mesta Košice Richard Raši. Zástupcovia mesta Košice sa otvorených diskusí nezúčastnia, aby nepripustili ďalšiu politizáciu výhradne odbornej témy. Len diskusia vedená na odbornej úrovni s používaním vecných a podložených argumentov môže priniesť občanom to, čo v tejto chvíli najviac potrebujú. Relevantné, pravdivé a najmä potrebné informácie. Ešte pripomeniem, že sme v živom vysielaní Televízie Naša, ale zároveň sme na facebookovom profile Televízie Naša a takisto na facebookovom profile denníka Košice Dnes. Počuli sme vyjadrenie primátora, pána Richarda Rašiho. Vyzýval v ňom aktivistov, aby vybrali, povedzme, odborne zdatných zo svojich kruhov a v rámci nejakej pracovnej skupiny, aby sa podielali na hľadaní riešení alebo odstraňovaní nejakých prekážok, ktoré vy tam vnímate. Ako vnímate to stanovisko? Tak ja toto stanovisko vnímam len s poľutovaním, keďže pán primátor ako obvykle uteka pred problémami, závažnými problémami. Na závažné problémy Košičanov si nenachádza čas, za to si nájde čas na všelijaké animatorské akcie v Košiciach, avšak ak ide o naozaj závažný problém, tak pán primátor sedí pravdepodobne niekde v Bratislave a obhajuje iné, nechcem nazývať to zlodejstva, ale jeho stranických kolegov, čiže myslím si, že aj tu navidno na tom, že pán primátor nemôže sedieť na dvoch stoličkách a zároveň to vnímam tak, že dlhodobo, vlastne on už 4 roky odmieta tieto diskusie, čiže nie je to dnešný problém alebo problém týchto dní, že si nenachádza čas vysvetľovať koncepciu alebo problém, ktorý on sám spôsobil Košičanom, ktorý predložil mestskému zastupiteľstvu a mestské zastupiteľstvo tento návrh schválilo. Čiže vnímam to tak, že odmieta odpovedať na tieto otázky dlhodobo, roky a samozrejme môžeme si potom aj rozobrať, z akých dôvodov. No, vy komentujete možné dôvody, prečo tu neprišiel diskutovať, ale na ten návrh vytvoriť nejakú pracovnú skupinu a či by ste tam nominovali nejakých ľudí zo svojich zdrojov, na to vravíte čo? Na to vravíme, že prečo tá ponuka neprišla skôr, prečo občania Košic neboli zapojení do tohto procesu skôr.
boli nejaké naoko akcie, nejaké verejné diskusie naoko robené, ale nebol tam zámer zapojiť Košťanov do toho. Aby som aj jednoduchému človeku vysvetlil absurdnosť tejto situácie, bola napríklad kauza, poviem, Široký, a je absurdné, aby minister, ktorý, alebo predseda parlamentu, ktorý bol za to zodpovedný, vyzýval opozíciu a protestujúcich ľudí, aby sa išli baviť so Širokým a niečo vybavili. Proste primátor je volený zastupca tohto mesta, je štatutárom mesta, podpisoval všetko a je za tento stav zodpovedný a má sa k tomu postaviť ako chlap. Čo praví iniciatíva Nechceme EI, respektíve nezaplatíme im ani cent na tú ponuku? Ja by som sa snáď vyjadril v tom zmysle, pracovná skupina so spoločnosťou EI? No. Nie, rozhodne nie. My sme a ďalších 2000 Košičanov dalo včera jasne najavo, že firmu EI v Košiciach nechceme, s nimi spolupracovať nebudeme a dali sme to absolútne jasne najavo, oblepili s tým občania celý magistrát a tu sa nie je o čom baviť. My chceme komunikovať a chceme riešiť určite parkovanie v Košiciach, lebo je to nevyhnutné, ale nie prostredníctvom tejto spoločnosti, ale prostredníctvom mestskej spoločnosti a nakoniec kvôli tomu je aj petícia, na ktorú je vyzbieraných vyše 10 000 podpisov. Vie tvorcov, ja ste vy. Čiže myslím si, že tu na nie je sa o čom baviť, čo sa týka firmy EEI. My ich tu na nechceme. Súhlasím s kolegom, keď by som mohol dodať. Pán Raši a mesto vytvorili problém a teraz my máme byť jeho súčasťou. Do toho sa nenecháme zatiahnuť, určite nie. Určite nie. Čo na to vraví EEI, na ten návrh? My ako stále tvrdíme na základe, čo je spracovaný koncept, pripravený a ktorý reálne je všetko pripravené preto, aby bol spustený od zajtrajšieho rána, tak sme pripravení spracovať, posúdiť, zanalyzovať akýkoľvek reálny návrh riešenia, ktorý nám bude postúpený. Sme pripravení vysvetliť jeho možnosti realizácie, aj dopady realizácie. A ako sme prezentovali mestu na ako dopravnej komisii, tak jednotlivých zasadnutiach s mestskými poslancami. Spoločnosť EEI pripraví behom 3 mesiacov podrobnú štatistickú analýzu výsledkov zavedenej zóny a zhodnotíme, či dané riešenie v tých detailoch, ktoré boli finálnym rozhodnutím zasadnutia mestského zastupiteľstva pred vyše 1,5 rokom, či je toto riešenie ideálne, alebo či je možné ho v niečom vylepšiť. Čiže považovali by ste za produktívne sa dať si so zástupcami iniciatív k tomu, aby ste vychytávali muchy, povedzme, v tej koncepcii? No sme otvorení akémukoľvek konštruktívnemu návrhu. Prepáčte, tu musím zareagovať, pretože ja som aj poslancom mestskej časti Staré mesto a už diskusie s EI sme absolvovali pred niekoľkými rokmi. Mnoho pripomienok sme dali k tejto koncepcii a neboli dodnes zapracované do tejto koncepcie. Dokonca v materiáloch na mestskom zastupiteľstve bolo uvedené, že tieto pripomienky boli zapracované, neboli. A navyše aj teraz, pán Tomanovič, ja neviem, či to robíte zámerne, poviete, že je všetko pripravené zajtrajšiemu dňu, avšak keď si ľudia pozrú z okna, tak ešte ani tie čiary nie sú nakreslené na týchto parkoviskách, čiže nie sú predané rezidentské karty a tak ďalej. Ľudia si to môžu aj prečítať, čiže ja len, aby som to dal na pravú mieru, pretože nie sú to celkom pravdy. Aby sme pochopili, povedzme, nejaké radikálnejšie postoje tých iniciatív, že nechcú sa mnou spolupracovať, nechcú vás tu v meste. Povedzte v krátkosti, čo má byť prínosom tej novej koncepcie, nového systému, komu to má pomôcť, alebo komu vychádza v ústrety? Ja by som sa ešte raz vrátil k vyjadreniu pána Trnku, ktoré to práve teraz odznelo. Áno, toto je téma, ktorá medzi nami stále apeluje a ja znova poviem to isté, čo už som povedal mnohokrát. Nie je možné zapracovať nezapracovateľné pripomienky, to znamená pripomienky, ktoré neponúkajú riešenie, len kritizujú iné riešenie. A nehnevajte sa, ale skutočne, keby sme si našli čas, aj sme sedeli osobne pri tom, tak 2/3 tých pripomienok sú charakteru, ktoré nie je možné zapracovať principiálne z titulu tej pripomienky. Nevieme o tých pripomienkach do detailov, nebudú tomu diváci rozumieť. Povedzme si k tomu prínosu koncepcie. Ja by som to rozdielil na dve veci. Poprvé,
asi sa tu nedokážeme zhodnúť na tom, že vytvoríme pracovnú skupinu, pretože tu zazneli dve odmietavé stanoviská, nevadí. Ja si myslím, že aj keď som včera sledoval ten protest a sledujeme celú tú diskusiu tie dva týždne, myslím si, že ten kľúčový, tá kľúčová, ako keby ten rozpor, ktorý tu je na svete, je ten, že tu vznikla otázka, či je správne a efektívne, aby mestský parkovací systém akéhokoľvek typu spravoval a operoval súkromný prevádzkovateľ, respektíve firma, ktorá má na to poverenie od mesta, alebo či to má robiť mesto vo vlastnej réžii. Toto je podľa mňa normálne relevantná otázka. Dostaneme sa k tomu o chvíľu. Povedzte ten prínos v krátkosti. Tak my sme sa už dneska raz bavili s pánom Trnkom. Prínos je ten, že vlastne zajtra ráno obyvateľia 10 zón, na ktorých sa rozširuje systém regulovaného parkovania, tie zóny budú označené zónovými dopravnými značkami, ktoré upozornia každého, že v týchto zónach je možné parkovať už len s platnou rezidentskou kartou. A keď sa pýtať, to znamená ten prvý krok, v nasledujúcich dňoch začneme budovať nové parkovacie miesta, kresliť čiary a vlastne dotvárať celý ten systém. Treba povedať, že celková investícia spoločnosti predstavuje 2 milióny eur a je vlastne prínos. Je to pre rezidentov. Ja používam, použil som niekoľkokrát v minulých dvoch týždňoch, som sa stretol s viacerými ľuďmi, otázka rezidenta, ktorý sa napríklad kupuje rezidentskú kartu. Čo ja budem z toho mať, keď si kúpim tú kartu? To je základná otázka. Prvá moja otázka na to je, dobre, keď dneska prídete večer, alebo ráno, alebo cez deň pred svoju bytovku, pred svoj blok a nájdete tam zaparkované auto, ktoré evidentne nepatrí nikomu z vašich susedov, je to auto s inou poznávacou značkou, nepoznáte ho, čo môžete urobiť? Odpoveď toho človeka je, že nemôžem urobiť nič. Po 1. júli, to znamená od zajtra, ak také auto pred svojím blokom uvidí, tak môže volať mestskú políciu 159 a tá musí zabezpečiť, že to auto tam už nebude môcť byť. Dobre, zjednodušene povedané, čiže nová koncepcia ide v ústretí obyvateľom s trvalým pobytom na území daných zón. Ešte niekomu? Áno, návštevníkom, ktorým zabezpečuje voľné kapacity tým štandardným riešením, ktoré je funkčné v celej Európe. To znamená, tarifikácia návštevníckych parkovíc je rozdiferencovaná tak, aby prirodzene motivovala tých, ktorí idú do centra mesta čím na dlhšiu dobu, tým, aby boli motivovaní parkovať v vzdialenejších parkovacích plochách od centra mesta. Chcel by som reagovať na pána Popa. A vy ešte takisto komunikujete, že ide v ústretie aj mesto, pretože mesto bude mať zvýšené príjmy z parkovania. Áno. Dobre, opýtajme sa teraz iniciatívu. Čo považujete za najviac problematické v tých veciach, ktoré komunikuje EEI, prípadne mesto? Prečo odmietate tú novú koncepciu v nejakých, dajme tomu, troch základných bodoch, je pre vás nepriateľná? Môžem, ja by som len reagoval na pána Wolfa a on bude mať množstvo času mi na to odpovedať, potom budú reagovať páni. Ja by som len chcel vedieť, čo robia ľudia, ktorí v tých daných zónach bývajú, ale sú tam len v podnajme. Čo majú oni urobiť od zajtra? Toto ma zaujíma. A potom ma zaujíma, že kde všade budú preinvestované tie 2 milióny eur. A doplnil by som, pardon, ešte jednu otázku. Hovorili ste aspoň v Korzári, to myslím, bolo som zachytil, že v veľmi krátkej dobe začínate s výstavbou reálnych parkovacích miest, tak toto by nás zaujímalo, že kedy, ale nie, že dočasne, nie, budú konkrétne. Budú tieto otázky, dostaneme sa k ním. Odpovedzte prosím vás na to, čo som sa pýtal. Čiže sformulujte nejaké 3-4 výhrady, pre ktoré je pre vás tá koncepcia nepriateľná. Ak by som mohol, lebo táto situácia s rezidentom zajtra nastane. On príde a zavolá na niekoho, kto má KS značku alebo TV a bude sa cítiť dobre, že tohto človeka odťahuje alebo mu dali pokutu. Ale ten istý človek, vezmeme si, že býva v zóne číslo 1, pôjde do zóny číslo 3 do Konbusu na nákup a už tam nie je rezidentom a bude platiť poplatok ako návštevník, ako cezpoľný. Pôjde navštíviť svoju mamu v zóne číslo 8, bude platiť ako cezpoľný. Pôjde k lekárovi v zóne číslo 7, bude platiť ako cezpoľný. Oniesie svoje deti do škôlky ráno, vyloží ich na ložích, oniesie ich na kružky a bude platiť ako cezpoľný. My odmietame, že touto zonáciou v podstate sa nám tu vznikli dve typy ľudí. Jeden ten, ktorý je rezident a druhý, ktorí sú nerezidenti a tí ako keby nemali právo vôbec fungovať v Košiciach. Toto celé sa premietne v podstate do toho, že Košičania nie cezpoľní budú platiť daň za svoju mobilitu a za svoj pohyb, lebo oni každodenne musia fungovať v meste Košice. Pre túto výhradu by pre vás bolo riešením čo? Keby rezidentská karta platila vo všetkých zónach?
Napríklad riešenie je viacej a fungujú v, tak v európskych mestách a pán Tomanovič veľmi dobre vie. Toto riešenie nie je jediné na svete a nie je jediné, ktoré je najlepšie. Iné mesta majú iné koncepcie. Spomeniem, diváci si môžu veľmi ľahko overiť mesta ako Previdza, Trnava alebo Trenčín. Tam spravuje mestský podnik parkovacie služby, napríklad konkrétne v Prievidzi to má na starosti jeden človek, čiže tie výdavky mestskej firmy nie sú naozaj vysoké. Vyberá to takisto polícia, majú podobné pravidlá a funguje to. Ja ešte keď môžem dodať, lebo aj pán Tomanovič povedal, že niektoré pripomienky sú nezapracovateľné a to je, sa musím troška aj vrátiť, že akú vlastne my diskusiu chceme alebo o čom tu vlastne mesto rozpráva, keď vlastne akákoľvek pripomienka, ktorá nezapadá do názoru EEI, vlastne je označená ako nezapracovateľná a tým to končí. Ja sa pýtam, aký je rozdiel napríklad medzi cenou karty za 35 eur a za 1 euro pre rezidenta. Ja tvrdím, že žiadnu, lebo tá regulácia bude taká istá, lebo tá karta musí byť vydaná, musí byť zaevidovaný ten rezident. Avšak jediné, čo sa udeje, je, že sa zniží zisk EEI a EEI to označí ako nezapracovateľnú pripomienku. Čiže tu sa dostávame do úplne... Prosím? Ďalšou výhradou sú prídrahé karty pre rezidentov. Tých výhrad je mnoho. Tých výhrad je mnoho. No tak cena karty, kde môžete parkovať s tou kartou, či nemôžete náhodou parkovať aj vo vedľajších zónach a tak ďalej a tak ďalej. Ale môžem skočiť len taká maličkosť, diváci si to môžu prečítať, ak si otvoria celú túto európsku koncepciu s európskymi štandardmi, nenajdú tam ani jedno slovo o jednostopových motorových vozidlách. Odpovede oficiálne, ktoré máme od občanov, je, že motorka si má platiť ako auto. Pričom je to, nie je to v súlade s výhľaškou, lebo ak necháte 1,5 metra na chodníku, motorka môže parkovať zadarmo aj v Bratislave. Ja by som do toho tiež doplnil. Myslím si, že spoločnosť EEI má skúsenosti, sami to tvrdia, že, má, že s týmto skúsenosti majú. Tu vôbec nejde o to, koľko oni zarobia na rezidentských kartách. Ich hlavný príjem bude predsa doplnkový, a to viete veľmi dobre povedať. Máte na tom určite štúdie a overené veci z predchádzajúcich vecí, ktoré ste riešili. Čiže viete, že tie rezidenčné karty vy môžete v princípe kašľať, prepáčte za výraz, ale toto vás vôbec netrápi, lebo to nie je váš hlavný príjem. Váš hlavný príjem bude z toho, čo budete vyberať na poplatkoch. Toto vás zaujíma najviac. A teraz sa ale vráťme späť ku rezidentským kartám a cene teda 35 eur. A prečo sa nechceme baviť vlastne vôbec EEI a prečo to celá, včera celé tak dopadlo. Jednoduchý príklad. Osobne som telefonoval s dopravou, teraz s odborom dopravy na magistráte mesta Bratislavy v absolútnom centre Bratislavy. Keď to rieši mesto priamo samo vo vlastnej správe, rezidenčná karta v Bratislave v absolútnom centre Bratislavy stojí 10 eur. V Košiciach to môže byť kľudne za 5 eur. Áno, je aj B, ktoré používa EEI, že ale v Bratislave je predsa rezidenčná karta za 65 eur. Samozrejme, keď to zveríme súkromnej firme, bude to 35 v Košiciach a keď to Bratislava v istých častiach zverila Bratislavskej parkovacej spoločnosti, je to 65 eur. A to presne my nechceme. Práve preto chceme, aby to celé bolo pod gestiou mesta a vidíte sami, že nie len v Bratislave a v absolútnom centre a je to naše hlavné mesto a Košice sú predsa menšie, sa to dá urobiť predsa lacnejšie. Nám o nič nenejde. My proste nechceme, aby sa v Košiciach nabaľovala súkromná firma na občanoch. To je všetko. A prepáčte, ešte ja musím... Môžete zareagovať na to, že aký je pomer vašich predpokladaných príjmov z kariet a ostatné príjmy? Cenu 35 eur sme ponúkli pre mesto Košice ako sumu, za ktorú vieme si plniť svoje zmluvné povinnosti. Áno, to ešte raz, ešte raz otázka je, pomer vašich predpokladaných príjmov z kariet a ostatné príjmy. Z predaja parkovacích kariet v rezidentských lokalitách. Nemám celú kalkuláciu pred sebou. To sa nemyslíte vážne, že nemáte urobenú finančnú štúdiu, čo ste tu za podnikateľom? Nemám ju. Odhadovo ju musíte mať. Toto je trápna výhovorka a váš alibizmus, tak ako vždy. Aby sa nezabudol, pán Tomanovič, skúste za 10 eur urobiť serióznu ekonomickú kalkuláciu, z ktorej postavíte kapacitu, ktorá bude zaručovať naše vyjadrenie, že každý rezident bude mať kde zaparkovať do vzdialenosti 150 metrov od svojho chodu. Nepoviete to ani odhadom, že koľko to môže byť ten pomer? Výnos z predaja parkovacích kariet je veľmi jednoducho spočítateľný na základe čísiel, ktoré sme uverejnili. Odhadovaný počet rezidentov v lokalitách 1 až 10 je 4500 x 35 eur.
150% odvedieme mestu a ten zvyšok zostane spoločnosti EI na to, aby z tejto sumy reálne postavila to, čo sme avizovali, teda 869 miest. To sú stále karty. Čo to ďalšie? Lebo tam bude váš hlavný zisk. Karty sú pre vás v podstate nezaujímavé. To je len prostriedok na to, aby ste získali ďalšie peniaze. Potom je parkovné, ktoré bolo menené. To nás zaujíma. A výška parkovného, keď si uvedomíte, priemerná cena klesla. V skutočnosti priemerná cena návštevníckého parkovania od zajtra klesá. Keď sa vy urobili nové. Sekundu, počkaj, áno. Čo ste sa robili nové zvory pre gardom? Preruším vás na chvíľu. Len, prepáčte, ja musím tu ešte dodať, lebo tu je jedna dôležitá vec. Technická informácia. My už máme vlastne za sebou čas určený pre vysielanie v televízii Naša. Takže v televízii Naša sa ukončí naša diskusia, ale tá ďalej pokračuje a aj takisto živý prenos. Ako som spomínal na facebookovom profile a na televízie Naša a na facebookovom profile denníka Košice dnes. Nech sa páči. No, ja som chcel podotknúť jednu veľmi dôležitú vec, že v tých automatoch, kde vlastne si ľudia môžu kupovať jednorazové parkovacie lístky, nie je fiškálna pokladňa. To znamená, že nikto nevie odkontrolovať spoločnosť EEI, koľko vlastne predala týchto jednorazových parkovacích lístkov. A vlastne preto možno aj pán Tomanovič sa usmieval na tú otázku, že aký je ten pomer. Pretože nikto to nikdy nevie ako evidence base zistiť. Môžem to doplniť, pardon. Na toto by som rád zareagoval, dovolte, prosím. Ukážte mi parkovací automat, ktorý obsahuje fiškálnu tlačiareň. Ukážte mi jeden jediný. To je jedna moja pripomienka k tejto vašej pripomienke. A na druhej strane, všimli ste si technologické vybavenie parkovacích automatov, okrem toho, čo vidíte v teréne, každý jeden parkovací automat k tomu, aby fungoval zmysluplne z toho, prečo vodič zadáva evidenčné číslo vozidla, posiela každý jeden automat po každej jednej transakcii parkovného, posiela údaj o tejto transakcii, preto, aby mestská polícia mala tento kontrolný údaj pre kontrolu. To znamená, reálne mesto si vie vyústrovať zo svojich údajov, ktoré im priamo automaty posielajú, presné počty transakcií, ktoré sú tam, a tento systém je centralizovaný. Ja som absolútne otvorený tomu, že nech mesto poverí pracovníka na ekonomickom oddelení a kľudne som ochotný s ním ísť do terénu, nech si ukáže parkovací automat, otvorím mu notebook, prihlásim sa do systému a ukážem mu, ako tá transakcia je zaznamenaná. Ale to by musel kontrolovať 24 hodín denne, ale ja, tento systém rozhodnutí. Toto je naozaj, nemyslím, že toto vôbec potrebujeme rozoberať. Toto je otázka na finančnú správu, ktorá si toto má zabezpečiť. Firma EI určite rozmýšľa v poriadku a dobre a má tieto veci ošetrené a riadi sa platnými daňovými predpismi. Čiže toto je úplne zbytočné rozoberať. Ja by som ale chcel naozaj odpočuť odpoveď na otázku, koľko. Keďže ste sami hovorili, keď sme sedeli ešte vonku, že ste realizoval aj iné parkovacie modely, dajme tomu v Prahe a v iných mestách. To znamená, že máte presnú štúdiu a nehovorte mi, že tu nemáte čísla, máte presnú štúdiu, tak nám povedzte, aký je pomer vybraných peňazí na parkovnom ako takom a samotných rezidentských kariet. To je podstatné, lebo vás nezaujíma váš príjem na rezidentských kartách. Vy, keď budete zarábať hlavne na výbere reálneho parkovného. Toto nám povedzte. Ale ten príjem na rezidentských parkách na rezidentských parkovacích kartách neoditeľná súčasť celého balíku. Dobre, tak to je A, ale povedzte nám B. 5-krát sme sa vás na to pýtali. Odpovedzte B. Dajte mi chvíľku. Prosím. Samozrejme, ale stále neodpovedáte. Z čoho reálne kalkulujeme naše náklady. A jednoducho v tej kalkulácii nevychádza, ekonomicky nevychádza, EI to nevie. Pán ja vám normálne tu odpovedám. Máte niekoľko firiem, ktoré ste už vyriešili, sám ste sa k tomu priznali, čiže... Pán Burdiga, dovolíte? Pán Tomanovič, takto nám aspoň povedzte. Je to menej ako 1/10 príjem z kariet, z celkových príjmov? Prepáčte, ale vy odbalili ste na mňa otázku, na ktorú vôbec nie som pripravený a nemám tú kalkuláciu v hlave. Musel by som si tu teraz otvoriť kalkulačku. Naozaj, len krátko zareagujem a veľmi slušne. Veľmi krátko a veľmi slušne zareagujem. Čo ste to za podnikatelia, keď nemáte podnikateľský plán s prepočtom samotných nákladov a výnosov?
potom o čom to je? Ja nehovorím, viete, že ho presne nemáme. Ja ho nemám tu pred sebou. Ale hrubé čísla dobre musíte vedieť. Takže to nie existuje, to nie sú hrubé čísla. Ja vám o svojej firme vysypem čísla z ľavej zadnej bez problémov. Tak pán, prosím vás. Vy sa pýtate na porovnanie konkrétnych položiek z tabulky. Ale nie, tak ja myslím, že bolo by dobre povedať, že ja rozumiem tomu, na čo sa páni pýtajú. Myslím si, že tam sú tri veličiny. Hej? Prvá veličina je rezidentské karty. Druhá veličina sú výnosy z parkovného, ktoré inak, ako tu, neviem prečo to takto hovorí, že budete ich mať. Ja neviem, či ste si všimli, ale firma EEI je v Košiciach prítomná od roku 2012. Áno, ale dovtedy sa to netýkalo všetkých Košičanov. Od roku 2012 firma spravuje parkovací systém v centre mesta. Áno. A neviem, či viete, dneska sme sa o tom bavili, ja som to nechal zistiť, aké boli výnosy, mestský zisk, pokiaľ to robila správa mesta Košice. Dostaneme sa k tomu. Ale to je druhá veličina. Tretia veličina je investícia. My totiž to reálne v najbližších dňoch a týždňoch investujeme v Košiciach 2 milióny eur. Ja neviem, či si... To sú tri veličiny, ktoré tvoria ten... Nikto nespochybňuje, možno vy v tej otázke, ale zatiaľ sa o tom nerozprávame. Otázka ale... iba na ten pomer. A poďme prosím vás ďalej, nechcete sa tomu vyjadriť, alebo otázky na toto padajú a stále tu padajú na to pripomienky. Ja momentálne sa vám viem k tomu vyjadriť tak, ak teraz stanem, otvorím si notebook, pozriem sa. Myslím, že vydržíme, nás to naozaj zaujíma. Prečo nie? Ale nie, Košičania to chcú vedieť. Dovolte mi to. Doneste si notebook, ja tu mám tiež notebook a nie je problém. Ako môžem vám potvrdiť, že výnos parkovného kalkulujeme, že áno, bude vyšší ako predaj z parkovacích kariet a bude výnos z predaja parkovného... O tom to je a od začiatku presne o tom hovoríme. Ďakujem za informáciu, to som chcel vedieť. A bude výnos parkovného financovať aj výstavbu parkovacích miest na rezidentských lokalitách. Áno, bude majoritne. Ale pri cene nižšie ako 35 eur nám bude chýbať finančný balík na to, aby sme vedeli slúbiť to, čo sme povedali, že tých miest bude dostatok na to, aby každý rezident vedel zaparkovať do 150 metrov od svojej brány. Čiže finančný plán a štúdia je hotová. Iba to sme chceli vedieť. To, keď ste opovedali... Rád by som zareagoval ešte na jednu pripomienku, ktorá tu odznela, že od 1.7. sa to bude týkať všetkých Košičanov. V tých zónach, nových zónach. A prečo sú tie zóny navrhnuté tak, ako sú? Sú navrhnuté čisto len z titulu riešenia problému v centrálnej mestskej zóne. To znamená, sú riešené tak, aby tí návštevníci, ktorí prichádzajú do centrálnej mestskej zóny, a podľa mňa každý mi uznáte za pravdu, že do žiadnej časti Košic neprichádza každý deň taká masa dopravy, jak do centra mesta, to znamená, tieto vozidla niekde chcú parkovať. A v tom koncepte je potrebné riešiť aj lokality, ktoré sú preťažované tým, že tam sa to parkovanie nerieši. S tým sa presne dá súhlasiť, ale my chceme, aby to robila mestská firma a nie vy. A ja by som rád bol konkrétny, lebo tu na pán Tovanovič tvrdí, že stále sa dá všade do 150 metrov zaparkovať. Čo na takej Braniskovej? Bude dať. Čo na takej Braniskovej? Počkajte chvíľku, nechajte ma rozprávať. Tam je 230 bytov na jednej ulici a momentálne je tam 55 miest, jeden park, kostol a detské ihrisko. Kde urobíte tie miesta? Ja vám doplním ďalšiu ešte jednu a môžete naraz. Treba to potom trochu vyvážiť, lebo... A kde tam parkujú tie auta teraz, prosím vás? No inde. Kde inde? Nie, sekundu, ja ťa doplním. Naozaj ma nechajte teraz niečo povedať. Lebo jeden z našich aktivistov býva práve z hodou okolností na Rastislavovej 1. To je práve, že delenie zón. Jedna je na druhej strane, kde je K2, keď viete, kde to je. Boli tam zhodou okolností aj 13.6. na magistráte, bol ďalší pán, myslím, že z Rastislavovej 3 alebo 7, nespomínam si. Majú tam vonku 4 parkovacie miesta, ktoré sú ale neoficiálne, inak nemajú kde inde zaparkovať. Odpoveď mám ju, keď chcete, ja si skočím pre ten notebook, ja s tým problém nemám. Prečítam vám odpoveď, ktorú ste mu vyposlali z EEI. Je, že nemôže parkovať v naprotivnej zóne, lebo on je, dajme tomu, trestne, nepamätám si všetky tie čísla vašich zón, on je, dajme tomu, v zóne 3, nemá tam reálne žiadne miesto, choďte sa tam pozrieť, a nemôže parkovať v naprotivnej zóne, ktorá je ktorá má iné číslo. To znamená, kde on zaparkuje, aká je pravda o tom, čo vy hovoríte, že Košičan bude mať kde zaparkovať. To je jeden čistý blud, čo tu rozprávate. Dobre, musíme to trošku urovnať. Tak vy poviete vetu, že to je čistý blud.
Áno. A trvám za tým. A trváte si na tom. Napriek tomu dneska, ešte dneska večer, tam tí ľudia nejakým spôsobom zaparkujú. Nie, pardon, oni nie. Teraz môžu parkovať v naprotivnej zóne. Mm-hmm, to je ale, ten problém. Teraz môžu. Zajtra nebudú môcť. Teraz sme sa dostali do situácie, že vy ste obidvaja, vlastne všetci sme sa zhodli asi na tom, že problém s parkovaním v tých zónach, ktorých sa bude týkať nový rezidentský systém, existuje. Je to určite tak? Určite áno. Je. Okay. Nie vo všetkých zónach. Ale existuje. Áno. Je tam ten problém. Rezidentský systém parkovania, ktorý bude od zajtra platiť, má prvú základnú vlastnosť, s ktorou musíme všetci buď súhlasiť, alebo keď s ňou nebudeme súhlasiť, nemôžeme sa ďalej pohnúť. Ide chrániť a posilovať občianske práva obyvateľov s trvalým pobytom na území daných zón. To je jeden holý fakt. Vlastníctvo tej rezidentskej karty posunie rezidenta, inak povedané obyvateľa s trvalým pobytom na území danej zóny, inak povedané obyvateľa s trvalým pobytom na území Košíc, inak povedané obyvateľa, za ktorého Košice dostávajú podielové dane z dane príjmu fyzických osôb, do vyššej úrovne ako nerezidenta. A to je prvá vec, ktorú ten systém rieši. Druhá vec, ktorú ten systém rieši, je, že upratáva návštevníkov daných zón na zóny, kde je určené pre návštevnícke parkovanie. A tretia vec, ktorá je veľmi dôležitá, je, že v rámci tej investície a v rámci celého toho systému sa ide vybudovať 1500 nových parkovacích miest pre rezidentov. A teraz by som to chcel upresniť. Môžete sa smiať, koľko chcete. To nie je 1500 parkovacích miest, ktoré vzniknú vymalovaním čiar. To je 1500 parkovacích miest, ktoré budú postavené, vybetonované, vyasfaltované a budú. Lebo to je zmluvný záväzok. Prepáčte, pán kolega. 4., 5., 6., 7. júla, včera sme to aj posúvali, myslím si, že do médií, tá výstavba, malovanie čiar a ďalšie... Prvá výstava začína 4., 5. a 6. A bude to celkom... Myslím, že 4., 5. a 6. júla? Pondelok, útorok, streda bude... Fyzicky to znamená. Samozrejme. Kopanie, betonovanie, asfaltovanie. Betonovanie, asfaltovanie. To mestské zastupiteľstvo? Nerozumiem, čo výstavbu schválilo mestské zastupiteľstvo. Tá výstavba je súčasťou zmluvy. Tak, tu by som veľmi rád zareagoval konkrétne. Ak normálny človek, zákony platia pre každého rovnako, ak normálny človek dneska chce si prenajať pozemok od mesta, musí prísť so stanoviskom UHA, stavebného úradu a všetkými povoleniami. A mestské zastupiteľstvo to musí schváliť. Na základe akého 6. Aké dokumenty boli predložené, aké projekty boli na základe akého právneho titulu ste si podali žiadosť na vydanie stavebného povolenia na stavby, ktoré ste teraz hovorili? Bol zmenený územný plán mesta, vyjadrovalo sa k tomu UHA a ďalšie veci. To by nás veľmi zaujímalo, lebo keď ste len keď teraz bola podpísaná zmluva, tak aký právny titul ste mali k tomu, aby ste vôbec podali stavebné povolenie? Potrebujete spracovať projektovú dokumentáciu, OK, to ste mohli mať urobené a pripravené samozrejme, ale tam plynú lehoty, podáte stavebné povolenie, vyjadrujú sa jednotlivé orgány štátnej správy, od inžinierských sietí a tak ďalej a tak ďalej. Myslím, že vás nemusím poučovať, v tom ste určite zbehlejšie ako ja. Všetko bolo urobené. Keď môj moment, na to plynú zákonné lehoty. Zmluva bola podpísaná kedy primátorom? Minulý týždeň v pondelok promptne? Áno. A chcete povedať, že vy máte platné stavebné povolenie? Nie. A vy potom idete stavať bez platného stavebného povolenia? Áno. To je úžas! Takže máme súkromnú firmu v Košiciach, ktorá bude stavať bez platného stavebného povolenia. Áno, 236 parkovacích miest, ktoré sú formou, kde nie je potrebné stavebné povolenie, ale je možné ich realizovať na základe ohlášky drobnej stavby. Nie. Územný plán mesta bol zmenený. Necháte ma dohovoriť? Samozrejme, teraz už áno. Z 896 parkovacích miest, ktoré sme naprojektovali, odkonzultovali s príslušnými úradmi, boli konzultované za uplynulé 3 mesiace, nemohlo začať územné a stavebné konanie, tak ako ste správne povedali, kým nebola podpísaná zmluva, preto to čakalo na stavebnom úrade, napriek tomu, že boli celý inžiniering spracovaný, prepracované projekty podľa vyjadrení všetkých dotknutých úradov, napriek tomu nemohol stavebný úrad začať s týmto konaním. Ale v rámci počtu 896 parkovacích státí, ktoré obsahuje tento projekt, sú tri typy parkovacích státí. Jeden typ je taký, kde je postačujúca ohláška drobnej stavby. Z celkového počtu 896 miest ide o viac ako 230 parkovacích miest. Potom je druhá kategória, ktorá vyžaduje stavebné konanie, nie územné konanie. A tretia kategória, ktorá vyžaduje územné a stavebné konanie. To znamená, my začíname realizovať len tú prvú kategóriu,
Následne, keď prebehne stavebné konanie tej druhej kategórie, prechádzame na realizáciu tej druhej kategórie. A keď prebehne územné a stavebné konanie tej tretej kategórie, tak postupne pokračujeme na výstavbu týchto miest. To znamená, reálne tie práce budú kontinuálne prechádzať tak, aby na konci realizácie týchto prác boli postavené tieto miesta. Znovu opakovane pýtame, že kedy bude hotových tých zhruba 1000, ktoré máte postaviť a nie nakresliť, obrazne povedané. 500 majú nakresliť a 1000 postaviť. To nemyslím pejoratívne. A nikdy nehovoríte o žiadnych dátumoch, že kedy to má byť hotové? Asi pre tieto problémy, ktoré spomínate. Dneska sme povedali prvé dátumy. A po druhé, my sa vás stále pýtame, že kde majú byť tie nové parkovacie miesta vybudované. Nikdy to nesituujete presne, aby sme vedeli, že tu bude toľko miest, tu bude, ale na konkrétnom mieste, nie v nejakej zóne. Lebo to sa nevedia. Na toto vám veľmi rýchlo zareagujem. Pred dvomi týždňami sme sa vyjadrili k tomu, kedy je veľmi jednoduchá odpoveď. Tým, že prešiel ten trojmesačný proces, o ktorom som tu teraz rozprával, tak reálne tie projekty nie sú vo fáze, že sú podané do jednotlivých konaní, ale už sú odkonzultované s tými úradmi. Preto, kým prejde tá zákonná lehota stavebného územného konania, tak my vieme kontinuálne stavať a viete si to veľmi jednoducho vypočítať. A vychádza to do konca roku 2016, budeme mať postavené tieto miesta, pokiaľ nebude ukazovať nejaká aktivita, že EI to nie je schopné, lebo budú bojkotovať príslušné stavebné konanie. Určite budeme. To znamená, to budete super. Reálne vykonávať prácu, ktorá zamedzí výstavbe týchto miest. Nemáte lebo chceme, aby to robilo mesto len pre nič iné. Parkovanie v rámci Košic treba určite riešiť, to je neodškriepiteľný fakt. Určite ho treba riešiť, na tom sa určite zhodneme, len sa nezhodneme v tom, aby ste ho riešili vy. To je všetko. Ja by som mohol reagovať, lebo sa tu prekrikujeme križom krážom, aj druhej strany by mohli dostať priestor. EI reálne v dnešnej dobe nevie, kde vznikne problém a preto nechajú systém bežať a potom tam, kde sa budú najviac ťažovať obyvateľia, tam budú stavať parkovacie miesta a tváriť sa ako zachrancovia. Ešte k tej zonácii, ak si pozriete mapky miest ako Manchester, Birmingham alebo Sofia, pán Tomanovič určite vie, existujú mesta, ktoré to majú riešené prstencovou orientáciou, to znamená, sú vytvorené kruhy a merá sa to od vzdialenosti do centra, lebo určitý bod, ktorý dosiahnete, už nie je výhodné pre vás parkovať mimo centra, ale využijete MHD. Prečo Košice nezvolili takýto model a rozkoškovali na 10 častí? Lebo rezident zo zóny 1 je nerezidentom v zóne 2 a tým pádom zaplatí viacej na hodinovom stati. Je to výhodnejšie pre súkromnú firmu, menej výhodné pre občana. Ja ešte môžem dodať, môžete reagovať potom aj na to. No. Tu je zase samozrejme tá klasická otázka, že prečo ste tu neskôr nevybudovali a potom ste nespoplatnili. Hej, ako taká úplne logická a banálna. No a potom musím vám pripomenúť, že tých pár rokov dozadu, čo ste boli prekrát na mestskej časti, tak ste spomínali, že Kuzmanovo sídlisko a tak ďalej, tie zóny, ktoré sú teraz rozšírené a spoplatnené, tak že nebude, že váš systém je taký dobrý, že vôbec nebude treba budovať nové parkovacie miesta. Hej? A teraz už hovoríte o 1500, tak to len som vám chcel tak pripomenúť, lebo to dosť tak svedčí o aj profesionalite celej spoločnosti. Odpovedzte prosím vás na tú otázku, že prečo ste doteraz nespresnili, že kde tie miesta majú byť? Ja presne začnem po poradiu, ak boli tieto pripomienky vznesené. Zajtra budú umiestnené tabulky reálne v týchto lokalitách, kde je plánovaná výstavba. Budete si to všetci môcť pozrieť priamo v teréne. Zajtra to tam uvidíte. V noci sa to bude robiť? Áno. Tak ja by som rád reagoval na pánovo. Ešte poviem. Ďalej, prečo sme hovorili, že nie je treba a teraz plánujeme výstavu 1500 miest. Ja otvorene vám poviem, že áno, máme štúdiu. Tú štúdiu sme diskutovali s odborom dopravy mesta Košice a s inými príslušnými úradmi. Máme reálne čísla, ktoré jednoznačne hovoria a môžeme ísť kľudne po polnoci do terénu, aj keď dnes noci tam budú prebiehať práce, kde uvidíte skutočne ten fakt, že keď spočítate všetky parkovacie miesta v lokalitách 1 až 10, ja hovorím všetky, to znamená, uznávam, že mnohé sú neatraktívne pre obyvateľov, ako napríklad na ulici, ktorú ste spomenuli, ale keď spočítate štatisticky všetky realizovateľné parkovacie miesta v zmysle normy
a všetky vozidlá, ktoré tam stoja, nie o 10, nie o 9, ani o 11 hodine večer, ale o 1, o 2 hodine v noci, tak zistíte, že tá kapacita je o veľmi malinko väčšia ako ten počet aut, ktoré tam parkuje. To je na to vyjadrenie z minulajška. Ale sú lokality, a je ich niekoľko, kde skutočne by pri takomto prerozdelení ten rezident musel kráčať 250-300 metrov z parkovacieho miesta domov. A preto navrhujeme tú výstavbu. Čiže na Kuzmanovom sídlisku je podľa vás dostatok parkovacích miest, hej? Ja nehovorím, že na Kuzmanovom sídlisku je dostatok parkovacích miest. Ja hovorím v rámci celej lokality. Ja hovorím, že musel by kráčať 250-300 metrov do svojej brány. A keď si zoberiete, čo je to 300 metrov na mape, tak zistíte, že to sa vymýka rámca Kuzmanovom sídliska. To je opak. Ja len krátko, fakt krátko budem reagovať na pána Wolfa. Vy ste povedali, že sa musíme zhodnúť na tom, že vo všetkých 10 zónach je problém a že ďalej sa nepohneme. Tak neviem ako kolegovia, ale ja sa na tom určite nezhodnem. Nie vo všetkých a na všetkých uliciach je problém. Práve preto sú dôvody protestov. Keby všetci ľudia z tých 10 zón boli spokojní s týmto, tak včera by sme tam nemali 2100 alebo koľko ľudí a počuli sme množstvo názorov, ktorí bývajú ľudia tam, nemajú problém a budú platiť. Naozaj množstvo, môžem vám ukázať, posielajú nám fotky na Facebook, večer o 6:00 alebo aj ráno, fotia z balkóna. Tieto veci budeme vidieť v praxi, ako fungujú, že kde majú aký veľký problém. Ale nie, to svedčí o tom, ale to svedčí o tom, že nebola urobená žiadna štúdia. Proste jednoducho je to súkromná firma, ktorá sa hrdí tým, že má obrovské skúsenosti. Ak má obrovské skúsenosti, tak predsa si najprv urobím štúdiu, aké mám lokality, kde sú sporné lokality. A na základe toho konám, a nie unblock 10 zón bude platiť, čak to je na hlavu postavené. Ale tu pán povedal, to prstencové riešenie. Musíme si uvedomiť, že celá zóna bola postavená tak, aby tá hranica bola za hranicou dochádzkových vzdialeností, ktoré je ochotný obyvateľ prejsť do centra mesta. To znamená, z východu máme bariéru železnicu, zo západu máme kopec terasy, zo severu je to dochádzková vzdialenosť, z juhu je to dochádzková vzdialenosť. Ale prstenec by riešil ten istý problém. Rozdelenie na tie lokality je z dôvodu, aby nevznikal transport v rámci danej lokality, to znamená, idem do práce. Počkajte, pán Tomanovič, sám ste povedali, že počet parkovacích miest... Nechajme túto krátko tému, lebo už sme veľmi v takých okolnostiach, ktoré ťažko môžu posudzovať ľudia, ktorí sa na nás pozerajú. Vráťme sa k tomu protestu. Prišlo tam 1500, vy hovoríte až 2000 ľudí. Nemali sme nejakú zásadnejšiu reakciu od EEI na to, čo sa tam dialo a čo sa tam hovorilo. Mohli by ste teraz povedať, vnímate to ako nejakú relevantnú masu, ktorej názor je dobre brať do úvahy, alebo vás sa to netýka, niektoré ješi mesto? My sme dneska poslali reakciu na to, bo sa nás novinári pýtali, že čo hovoríme na ten protest. Tak reakcia je veľmi jednoduchá. Keď dva týždne, alebo tri týždne počúvajú občania mesta Košice, že sem prišli do Košíc nejaký cyperskí zbojníci, netransparentní, ktorí chcú obrať ľudí o peniaze a nič im za to nedajú, no tak potom sa nemôžete čudovať, že normálny človek proste na to reaguje zle. Ale ja som na tom proteste včera tiež bol. Áno, videli sme vás. Ja som tam počul veľa vecí aj z úst niektorých ľudí, ktorí tu sedia, ktoré sú... Ja to nechcem tejto diskusii otvárať, ale ktoré sú proste jednoducho lži. To znamená, že... Povedzte kľudne aspoň jednu. Napríklad takú, že koľko stojí parkovacia karta rezidentská v Bratislave a ako spravuje mesto svoj rezidentský systém v Bratislave. Nie je to pravda. To je absolútna pravda. Ja osobne som volal. Pán kolega, ja tam bývam a ja som ten rezident. Ale nebývate asi v centre. Ja som rezident centrálnej mestskej zóny v Bratislave. Nie. Ja som sa rozprával s pani, ktorá to má... Osobne som volal na... Vy si mýlite dve veci, ale to je úplne jedno. Vy porovnávate to, čo vám je dobré. Porovnávať súkromnú firmu so súkromnou firmou. My chceme mesto a Bratislava to má mesto. Dobre, OK. Uhli ste od tej otázky. Otázka znela. Odpoveď bola tá. Nemôžete tú komunikáciu, ktorá tam bola, alebo aj na tom predchádzajúcom proteste, zhrnúť do
hlášky, ktorú ste povedali, že keď ich krmia schránkou, ciperskou a tak ďalej. Ja sa pýtam, že či vzhľadom na to, že tam prišla taká veľká masa a ona komunikuje aj na iných fórach, áno, že či to považujete za nejaký relevantný hlas, prípadne keď vravíte, že tam boli aj nejaké veci, ktoré vy považujete za lži, tak zaznievajú z týchto skupín alebo protestov alebo más ľudí, zaznievajú veci, ktoré považujete za rozumné a bolo by možno aj dobre ich zapracovať do koncepcie vašej, keď nie hneď, tak v nejakom najbližšom čase? Keď to vyčistíme, myslím si, že som to povedal na úvod, že vlastne ja si myslím, že relevantná, legitímna, zmysluplná otázka, o ktorej má zmysel sa baviť, je tá, že či má byť operátorom parkovacieho systému v meste súkromná spoločnosť, alebo to má byť mesto. To je podľa mňa otázka, ktorá je ale otázka na politikov, na mestské zastupiteľstvo alebo diskusiu politikov a ich voličov, občanov. To je normálne legitímna otázka. Keď sme pri nej, tak vy si myslíte, že mesto by to nevedelo robiť efektívnejšie? My si v princípe na túto, otázku nemali odpovedať, lebo nie sme politici a nie sme ani mesto. Ale vo všeobecnosti, keď sa ma pýtate na môj osobný názor, a sú tu ľudia, ktorí podnikajú, vo všeobecnosti outsourcing nie kmeňových činností, či už súkromných firiem alebo inštitúcií, je moderná forma obstarávania vecí už 10, 15, 20 rokov dozadu. A jednoducho, ak si niekto myslí... Alebo moderná firma okradania ľudí, ako hovoríte vy. A ak si niekto myslí, že mesto Košice alebo akékoľvek iné mesto by dokázalo efektívnejšie spravovať parkovací systém takého rozsahu, ako ten, o ktorom tu hovoríme, tak potom samozrejme by museli vidieť nejaké čísla, nejaké prepočty alebo nejakú analýzu, ktorá by to nejakým spôsobom dokazovala. Faktom je, že všetky väčšie mesta, a teraz nebudem hovoriť o New Yorku, ale všetky väčšie mesta, ktoré sú prirodzeným lákadlom a priťahovačom veľkého počtu návštevníkov, veľkého počtu cudzincov, všetky veľké mesta typu Paríž, Berlín, Bratislava, Slovensko, majú vyriešené, že to je bežný štandard. To znamená, že to je bežný štandard, že nie je vôbec ojedinelé, naopak je to častejšie, keď veľké mestá majú operátorov parkovania outsourcovaných z privátnej sféry, a to najmä preto, že tie parkovacie systémy, a to nie je naozaj len to vymalovanie tých čiar, vyžadujú nejaké investície a vyžadujú aj nejakú naozaj reálnu odbornosť. To znamená, že to nie je o tom, že tie mestá by to nevedeli alebo nechceli robiť, ale je to o tom, že to je jednoduchšie pre nich. Napríklad v prípade centrálnej mestskej zóny, kde sme boli informovaní, a to je zas vec, ktorá sa dá iba na papiero hovoriť, lebo neviem, ja to nemám k dispozícii ten údaj, bol zisk, ktorý mesto realizovalo v centre mesta ročne, odhadované okolo 300 000 eur. Výnosy asi 1 100 000 eur. Ale to ide. Moment. Dneska platí EEI fixnú sumu 516 000 ročne za to isté. To znamená, že... Nech sa páči, vy povedzte, prečo sa vám zdá, že by mesto efektívnejšie vedelo... Efektivita, tak teraz veľmi podstatná vec. Treba si uvedomiť, že celá efektivita biznisu EEI alebo efektivita spravovania parkovacieho systému stojí a padá na tom, ako často chodia kontrolovať mestskí policajti platobnú disciplínu šoférov, ako často im dávajú tieto pokuty. Do roku 2012... aktivita mestskej policie na parkovisku. No áno, od 1. augusta 2012, kedy bola zazmluvnená firma EEI, sa neúmerne zvýšila aktivita mestskej policie v tomto smere. Chcem podotknúť, lebo možno to niektorí si to zamieňajú so štátnou políciou. Mestská polícia podlieha priamo primátorovi mesta Košice. Čiže ak mesto tvrdí, alebo primátor mesta, že pred EEI bol neefektívny výber, tak len tvrdí to, že takéto príkazy dával mestskej polícii. Čiže a všetci vieme, alebo odborná verejnosť dobre vie, a na akej úrovni boli tieto výbery pred EEI. Bolo to zhruba na úrovni okolo 20-30%. Samozrejme, nemôžeme baviť o nejakom
klasickom modeli outsourcingu a porovnáva to s nejakými komerčnými outsourcingovanými službami, keďže to, tu sme vo verejnom sektore a hovorím, podlieha to kontrole mestskej policie, to znamená kontrole výberu parkovného. Otázka je, prečo vlastne po zaznúdení EEI začala mestská policia takto konať? A ešte, no, mestská policia vyberá tie pokuty, takže ona tam nejakú iniciatívu musí vyvíjať, ale chcem sa opýtať, je pravdou, že vzťah medzi vami a mestskou policiou je taký, že aj platíte mestských policajtov za kooperáciu s vami? Ja by som... Odpovedzte prosím vás na tú otázku. Je to tak? Že my priamo, priamo vybavujeme mestskú políciu technologickým zázemím. Či platíte mestskej polícii alebo mestským policajtom za kooperáciu s vami? Osoba. Akt? Alebo policii. Mzda. Čiže im prispievate akúkoľvek na mzdu. Akúkoľvek, čím nemám informáciu, že by sme prispievali na mzdu, ale môžem povedať otvorene, že vybavujeme mestskú políciu technologicky. To znamená aj... aj výkonnostne, to znamená, nie je to žiadne tajomstvo. Vyučujete, že by ste im platili? Nemám takú informáciu. Nemám keby ste im platili, bolo by to v poriadku, keďže oni sú kategórie verejný činiteľ? Však je zmluva. Naša povinnosť vyplývajúca zo zmluvy je vybaviť mestskú políciu technologickými kapacitami. A viem, že v tejto činnosti, v tomto duchu je reálne naša aktivita, ktorú zabezpečujeme pre mestskú políciu. Ale dovolte mi zareagovať na pripomienku pána Trabiča. Už ste tu povedali predtým, môžeme to brať ako verejné vyhlásenie, že po diskusii nám dáte informáciu o tom pomere, čo sme hovorili predtým, pomer príjmu. My to potom zverejníme v našich médiách a takisto aj to, že či idú nejaké platby priamo mestským policajtom za kooperáciu s vami. Priamo mestským policajtom, mestskej polícii. Toto alebo mestskú Košice. Toto nie. Že neviete. Nie, lebo pán Tomáš nerozumel tej otázky, on sa snažil korektne odpovedať. Na otázku, či... Dobre, nie, ale on sa snažil korektne odpovedať na otázku, či idú zo spoločnosti EEI priame platby, eurové platby. I odpovedť nie. To nie. To, že máme zmluvnú povinnosť vybaviť políciu technologickým zázemím na to, aby mohla efektívne kontrolovať ten systém, to je pravda, to je v zmluve. To znamená papučami napríklad? Nie papučami, to sú... Čím konkrétne? Áno, aj papučami. Aj papučami. Čiže vlastne... Čiže EEI zaplatilo papuče, ktoré budú mestskí policajti rozdávať občanom. To je úplne super. Čím viac ich kúpite, tým viac ich rozdajú. Áno, a tým viac ich rozdajú. Reálne uvedomte si princíp, prosím. V zahraničí naše konkurenčné firmy, veľké konkurenčné európske firmy, ktoré kalkulujú investíciu takéhoto charakteru do takejto organizácie dopravy, kalkulujú so štandardnou rešpektovanosťou v mestách viac ako 95%. To je fakt. Jeden konkrétny príklad. To je holý fakt. Amsterdam. Boli tam vybudované najprv parkovacie domy a všetky plochy, napojenie na infraštruktúru, ale prosím, áno. Nie vo všetkých lokalitách. Ešte jedna podstatná otázka na mestskú políciu. Áno. Majú vo variabilnej zložke aj odmeny za to, že vyzbierajú pokuty? Lebo to je veľmi podstatný fakt. Ak budú motivovaní k tomu, aby vyberali pokuty od občanov a budú mať zvýšenú mzdu, tak to je v podstate motivácia. To asi neodpovie firma EEI. To sa pýtajte ako zastupujeme. Toto skutočne vám neviem. Ale keď sme pýtajú mestskej polícii, ešte jednu dôležitú vec. Pán Burdiga, tuším včera na proteste, vo svojej reči ste povedali, že neviem, ako máte overené tie informácie, ale opravte ma, keď nehovorím presne, že 6 aut, ktoré nejako, tuším značky BMW, ste spomínali, ktoré nejako spájate s náčelníkom mestskej polície, ano. Mali dostať rezidentské karty od EEI. No to by mali odpovedať oni, máme to... Dobre to hovorím? Áno, máme to z prostredia mestskej polície, potvrdené z troch zdrojov z mestskej polície. To sú jeho auta, oni vlastne? Ja vám hovorím to, čo máme zo zdrojov mestskej polície. Dobre, nechajme zareagovať vás, že je to pravdou. Čo? Náčelníkovi mestskej polície Košice 6 nálepok na jeho auta BMW, ktoré parkujú na Rázusovej ulici v Košiciach. Že sme dali čo? Karty. Parkovacie karty. Áno. A no, ďalej. Pre mňa nová informácia. Skutočne, neurazte sa, pre mňa nová informácia. Teraz pri tomto stoliku. Dobre, tak nám na to zase odpoviete po diskusii.
A ešte ste chceli k tým mestským policajtom? Ale ešte by som sa vrátil v jednej veci, ale určite odpoviem. Ja... vy vlastne celý svoj biznis staviate na tom a hovoríte, že výber parkovného v meste bol neefektívny, keď to robilo mesto, tak? Áno. Fajn. Alebo menej efektívne. Alebo menej, to už je momentálne nie podstatné. Vy ste prišli s nejakou víziou, že to viete robiť lepšie. Principiálne technologicky nemôže byť efektívnejší vzhľadom ku všetkým obmedzeniam, ktoré má pri tejto činnosti mesto a možnostiam, ktoré má na trhu technológií. Ano, to je ale, reálny fakt. Ale vychádzali ste z nejakých čísel, že technológiou to nemôžete robiť efektívnejšie. Nechajte ma dopovedať, vás poprosím. Čiže ste robili si nejakú štandardnú finančnú analýzu, mesto vybralo v tej a v tej lokalite predtým toľko a toľko, pán Raši tým apeluje, že vtedy sme vybrali málo, oni nám teraz platia o 200 tisíc viacej, dostaneme viacej peňazí. Nemyslíte si, že je to totálne zavádzanie spoločnosti a všetkých Košičanov, keď teraz miešate úplne tak, ako od začiatku to robíte vo všetkých veciach aj s tým pamfletom, ktorý ste poslali do schránok Košičanov, keď porovnávate teda parkovanie centra a vybrané poplatky v roku X, lebo teraz nebudem hovoriť presné číslo, lebo ho neviem, a s poplatkami, ktoré sú teraz v nových 10 zónach, keby v tých istých 10 zónach, totiž to robilo mesto, to isté, čo robíte vy, vybere takisto viac peňazí. Čiže to je z vašej strany nič viac, len zavádzanie. A to vy ste o tom naozaj presvedčení? Áno, absolútne som o tom presvedčený, aj nie len ja. Ale odpoveď si aj na tú otázku, na ktorú sme... Čo sa týkalo tých policajtov, áno. Nie, čo sa týka toho, že prečo si myslíte, že keby mesto riešilo to parkovanie cez nejaký svoj podnik, takže by to bolo lepšie, efektívnejšie, lebo vieme, že aj mestské podniky majú svoje mochy a boli aj tam kauzy. Samozrejme, ale keď je kauza, je podozrenie z korupcie a to nefunguje, treba vymeniť manažera. A keď toto vedenie mesta nie je schopné to robiť, tak treba vymeniť vedenie mesta. Poviem konkrétny príklad zo slovenského prostredia, nie žiadny Amsterdam, Prievidza. Jeden človek sa tam stará o parkovanie, parkovacia karta stojí 10, 60 a 150 eur. Majú rovnaký systém rezidentov, robí to mestská firma Unipa a vyberá mestská polícia takisto poplatky. A 1%, lebo sú povinni zo zákona tvoriť zisk, 1% ide do zisku a 99% ide naspäť do systému parkovania a do prevádzkových nákladov firmy Unipa. Firma A tu neprišla robiť charitu, ani tu neprišla nevytvoriť zisk. Čiže Košičania dostanú naspäť iba to, čo sa odráta zisk spoločnosti A doplním, chcete sa rozšíriť na celé Košice? To som nikdy netvrdil. Dobre, tak vám prečítam vám jednu vec. Inžinier Pavol Lazur, riaditeľ magistrátu Košice, so zreteľom na aktuálny zmluvný rámec medzi mestom Košice a EEI SRO, ako je vyššie uvedené stanovisko spoločnosti, odporúčame, aby systém riešenia statického parkovania bol súčasťou celomestského systému prevádzkovaný s zmluvným partnerom mesta. Ste zmluvným partnerom mesta? Ale kedy? Ste zmluvným partnerom mesta. To znamená, že budete... Nie. Kedy túto aktivitu vyvinul akýkoľvek zástupca spoločnosti EEI? To je jedno, mesto. Však my teraz neútočíme na vás. Teraz hovoríme presne o tom, čo chce mesto. Čo chce vedenie mesta, to čo schválili 13.6., že to chcú rozvinúť na celé mesto a budú zdierať prostredníctvom vás, všetkých Košičanov. My to chceme urobiť tak, aby to isté zabezpečilo mesto, lebo je nevyhnutné riešiť parkovanie. To určite áno, ale nie cez vašu firmu. Ešte doplním, vy stále komunikujete to EEI aj vlastne s názvou vašich iniciatív, to tak ako keby z toho vyplývalo, že vy ste proti tomu, aby súkromná firma tu vybrala parkovné, alebo vyložene proti EEI? Proti súkromnej firme ako takej. Parkovanie nemá byť biznis. Fyzicky my proste proti EEI nemáme nič, ale... Poďme ešte k tomu, čo hovoril pán Burdiga. Ja rozumiem. To rozširovanie ďalej, hovoríme o mestských častiach alebo sídliskách. To, že taký záujem máte, veď to sa deje, aj ste to komunikovali, že hovoríte so Severom, prípadne s Terasou, zaznelo tuším včera na meetingu. My vychádzame z ústretu požiadavkami jednotlivých mestských častí. Neexistuje obchodné stretnutie. Boli by ste nevychádzali, však veď by ste prišli o peniaze pre Boha. Nechajte ma dohovoriť, prosím. Neexistuje obchodné stretnutie, kde by obchodník EEI prišiel na mestskú časť a ponúkal im riešenie. Neexistuje také stretnutie v minulosti. Nie, potom sú slabí obchodníci. Nie je to naša ambícia. Toto je trošku alibistické, lebo vieme, že viacerí poslanci mesta sú aj starostovia. Napríklad konkrétna KRPčku nám nie je umožnené riešiť situáciu samostatne, lebo jedinú možnosť, ktorú máme, konzervovať súčasný zlý stav, nevyhovujúci, alebo jedine koncepciu z EI, alebo s povolením EI. Mám to písomne a divákom to viem doložiť. Ospravedlňujte sa priamom prenose. V skutočnosti je, že KVP, čo som bol o tom informovaný, ja som tam bol osobne, vystúpilo mnoho rokov predtým, ako EI vôbec vstúpila do Košíc, z dopravného režimu mesta Košice a keby ste si zobrali celkový princíp KVP, tak zistíte, že KVP má svoj vlastný cestný správny orgán, dalo by sa povedať, absolútne nepodlieha dopravnej jurisdikcii Košice.
To znamená, máte, môžete riešiť čokoľvek. My sme boli niekoľkokrát za uplynulé mesiace vyzvaní mestom Košice, aby sme sa vyjadrili k iným iniciatívám mestských častí. Každé naše vyjadrenie, ktoré bolo sprotokolované a zaznamenané a je k nahliadnutiu, som presvedčený, že pracovníci mesta Košice vám dajú k dispozícii tieto naše vyjadrenia. Vždy sme sa vyjadrili, že nenútime žiadnu mestskú časť prijať koncepciu, ktorú sme my predložili. Je to naša ponuka zainvestovať a riešiť parkovanie v danej mestskej časti, ale ak príde akákoľvek iniciatíva, nijak to nenabúrava zdravú obchodnú súťaž. Niekto iný... Vy vlastne hovoríte to, že vy len plníte priania mesta Košice. Nie, my si plníme zmluvné povinnosti. Ale samozrejme, tomu predchádzalo prianie mesta, aby sa mohla vôbec uzavrieť zmluva. Čiže ja nevidím naozaj žiadne iné východisko, len aby sme sa v najbližšej relácii stretli s pánom Rašim, neviem, ktorá je to kamera. Pán Raši, vyzývam vás, aby ste sa s nami stretli, aby ste mali gule prísť a s nami rozprávať. Lebo evidentne je tu iba jedna vec. Celý problém rieši mesto. Oni sú vlastne, vy ste vlastne nevinní. Čiže beriem späť, prepáčte, ja ospravedlňujem sa vám, že sme na vás vybehli. Myslím, že od tohto momentu je treba našu iniciatívu presmerovať na pána Rašiho. To je všetko. Otázka znela tak. No všetko zvaľujete na pána Rašiho. Či chcete ísť do mestských častí, respektíve do sídlisk? Sekundu. A vy hovoríte, že keď sa dohodnete s poslancami, prípadne so starostom, tak to beriete ako ďalší, povedzme, biznis projekt, do ktorého by ste mohli ísť. Ale keď registrujeme reakcie ľudí, tak narážame tam na odmietanie, nervozitu, miestami až zúrivosť. Nie je toto moment, pri ktorom si poviete, že nemám to zapotreby, lebo tá atmosféra je tak nepriaznivo nastavená voči nám, že aj keď by sme sa s poslancami vedeli dohodnúť, tak sa tam akoby bičujú vášne tou dohodou proti tomu, čo hovoria ľudia alebo čo komunikujú? My sme sa jednoznačne mnohokrát vyjadrili, že pokiaľ na nejakú mestskú časť nebudem menovať, lebo viem, na ktorých konkrétne boli nejaké takéto aktivity, príde akákoľvek skupina, ktorá bude chcieť vyriešiť parkovanie ináč, môžete to byť vy, navrhnúť koncept, zainvestovať, postaviť, riešiť, prevádzkovať, môžete byť vy subdodávateľom mesta v koncepcii, v projekcii, vo výstavbe, kdekoľvek. My predsa na to máme orgány. Tak nijak, ja hovorím ten realizátor, ten fyzický realizátor, dodávateľ diela, môžete byť. My sme sa niekoľkokrát vyjadrili na niektorých mestských častiach, že nijak to nie je v rozpore s platnou zmluvou mesta Košice. A pri prezentácii koncepcii pred 3 rokmi, pri tej prvej, som ja osobne povedal na mestskom zastupiteľstve, že na to, aby sa vyriešila problematika parkovania na území celých Košíc, je potrebná minimálna investícia, minimálna, to znamená tá najlacnejšie možné riešenie, aké to je, low-costové, poviem to tak, je 12 miliónov eur. To znamená, tu je reálny priestor pre ďalšie aktivity nad rámec fondov. Toto je úplný alibizmus, pretože mestská časť Staré mesto nikdy nesúhlasila s takouto formou koncepcie alebo s takýmto spoplatnením a s takýmto rozširovaním zonácie, ako tu na dneska sa ide na mestskej časti Staré mesto zavádzať. Nikdy. A tu je prezentované, že EI nikdy neprišlo. No neprišlo, tak prišlo to z mesta, že príde EI, no tak tu nás sa nebudeme snať si slovičkariť, že či prišlo EI samo alebo nie. Proste má nejakú zmluvu s mestom Košice, je to kompetencia originálna mesta Košice, statická doprava, ktorú presunulo, alebo časť týchto služieb presunulo na súkromnú spoločnosť. Musím opäť podotknúť, že je to smiešné, že primátor mesta Košice za 4 roky nebol schopný prísť do žiadnej diskusnej relácie ani na žiadnu diskusiu ohľadom tejto témy. Je to smiešné. Bere okrem primátorského platu ešte aj ďalší a nie je schopný za 4 roky prísť o tom diskutovať. Pritom je úplne jasné, že tento tlak je tu z mesta Košice a EI sa tu len vyhovára, že ich, akože oni sami neprišli. No tak, keď hovoríte o tom tlaku, boli teraz nejaké protesty, beží ďalej tá koncepcia, od zajtra už de facto naplno a postupne počuli sme, aké kroky sa chystajú a u vás chystáte čo? Jedna iniciatíva, druhá? My sme dneska, neviem, ktorá kamera ma zaberá, nech sa páči.
My sme dneska vystavili, keďže je deň vysvedčení, dneska sme vystavili vysvedčenie 28 poslancom mestského zastupiteľstva Košice. Kľudne si to zaberte zbližšia. Máme to samozrejme na našej facebookovej stránke Nezaplatím, kde sme im dali za riešenie systému parkovania v prospech občanov mesta Košice za prvý a prvý, druhý pol rok peťku. To sú také peťku. Symbolické miesta. Isté, že, ale myslím, že to je vypovedacia hodnota, lebo im to dalo jednak my a jednak 2000 obyvateľov mesta, ktorí boli včera na ostrom proteste. A takisto už vyše 10 000 občanov, ktorí podpísali petíciu. Krátka poznámka, bavili sme sa, že 12 miliónov eur je potrebných na komplexné riešenie situácie v Košiciach. Po minulé roky sme získali 40 miliónov na rekonštrukciu električkových tratí. Aký bol problém získať 12 miliónov pre mestskú firmu a investovať ich a vyriešiť? Okay. A keď sa bavíme o moderných riešeniach a európskych riešeniach, chcete povedať, že v Amsterdame vybudovali všetky parkovacie miesta na povrchu, na zelení, nie je tam žiadny vybudovaný parkovací dom ani podzemné garáže? V Amsterdame ešte na toto by som dal. Vraciame sa stále k tej istej téme, že teda vlastne kolegovia nesúhlasia principiálne s tým, aby operátorom parkovania v meste bola súkromná firma. To je podľa mňa, okolo toho sa celé točíme. To znamená, ale to, aby sme túto diskusiu mohli, aby sme mohli dostať nejakému záveru, tak je nevyhnutné, aby ten, kto tvrdí, že ten operátor toho parkovania by bol lepší, keby to bola mestská firma, ako ten, ktorý je teraz. To znamená, aby mesto malo vyššie príjmy a boli tie parkovacie systémy zabezpečené v dohľadnom čase rýchlo a moderne. Musel by som vidieť nejakú koncepciu. Musel by som vidieť nejaké prepočty, lebo toto sa strašne dobre počúva. Samozrejme, že sa dobre počúva a otáča na kameru heslo nezaplatím ani cent. Samozrejme, že sa dobre počúva, keď ľudia počúvajú, že nechcem platiť za parkovanie, nebudem platiť za parkovanie. Výborné heslá. Vynikajúco to máte urobené, je to perfektné. Ale to je len veta. To je len veta alebo tri vety. Ale to, čo treba pre to mesto v ohľadne parkovania urobiť, je parkovací systém. A keď vy tvrdíte, že mesto by to robilo efektívnejšie ako súkromná firma, a je jedno, či sa volá EEI alebo PEI, to je úplne jedno, tak to musíte nejakým spôsobom preukázať. Ale vy to preukazujete len tým, že tvrdíte, že vy si to myslíte. Bavme sa o zmluve, ktorú máte podpísanú s mestom. Veľmi konkrétny, budem veľmi konkrétny. Váš PR manažer rozpráva, nechajte pána. Môžeme zareagovať tu na otázku, ktorá bola znesená. Bola znesená otázka, že či v Amsterdame, prosím zopakovať, lebo asi to tu zaniklo. Či v Amsterdame riešili celú situáciu s parkovaním len budovaním povrchových miest? Na toto vám poviem veľmi jednoducho. Uvedomte si, kde na Slovensku sú podzemné parkovacie garáže, respektíve iné riešenie parkovania, ktoré je efektívne. Je to jediné mesto Bratislava, kde reálne v centre sú tri garáže. Prečo? Prečo? Áno, dobre. Viete si vôbec predstaviť, že by v Košiciach bola hodina za parkovanie 2 eurá a mesačné parkovanie viac ako 200 eur? Pri takýchto cifrách podzemnú garáž je možné preinvestovať za 20 rokov. To je reálny holý fakt. V Amsterdame je hodinové parkovanie v centre mesta, kde toto existuje 5 eur. A práve preto to treba, aby to riešilo mesto z eurofondov na štrukturálny rozvoj. Proste vy samozrejme svoje peniaze do toho investovať nebudete. Nakoniec, ktorý podnikateľ by si investoval také množstvo peňazí, keď tie peniaze nezhodnotí? To je pochopiteľné. Práve preto a o to viac by to malo robiť mesto, lebo mesto to vie robiť z eurofondov. Ešte ich myslím, že môžeme robiť 4 roky. A ešte dodám jednu vec, ktorú ste povedal, že máme pekné heslá, teraz ma naozaj už nechajte dopovedať. Nie. Nie len heslá. Vy ste tvrdil, že akú máme my víziu a čo my chceme a tak ďalej. Ako máte vy? Však veď vy máte podpísanú zmluvu z EEI. Máme ju naštudovanú, študovali ju naši právniky. EEI a mesto. Kde ste sa zaviazali len k tomu, mimo iné, že do 6 mesiacov vytvoríte štúdiu. Pozrite si článok vlastnej zmluvy, predpokladám, že viem, čo ste podpisovali. Čiže ani vy sami ešte neviete, čo chcete robiť, ale už od nás chcete peniaze. Ešte zaujímavé, ako vy viete, lebo som čítal vašu zmluvu, mám ju tu. Ale vaša interpretácia je úplne ako neuveriteľná. Nie, môžem vám úplne ocitovať príslušný článok zmluvy, ktorý tam máte. Snaď ju ovládate, keď ste ju podpísali. Dali sme možnosť divákom, čitateľom, aby sa pýtali. Tak poďme na ich otázky, aby sme na nich mali čas. Ako budem parkovať, keď som ZTP a budem chcieť navštíviť svoju mamu, veď to je chore, aby som za každú návštevu svojej mamy platila? Možno ZTP, zdravotne ťažko postihnuté osoby parkujú aj dnes v meste Košice a v iných mestách na parkovacích miestach, ktoré sú vyhradené pre zdravotne ťažko postihnutých zadarmo. Tak to je. To je normálna vec.
Zmena, ktorá nastane od 1. júla v nejakom ďalšom časovom horizonte je tá, že pri prepočte počtu parkovacích miest pre ZTP, ktorý je dneska v Košiciach vypočítaný z hľadiska počtu parkovacích miest v tých rezidentských zónach, je to asi 1,8%. Ten podiel, hej? Zákon hovorí o 4%. Po našej koncepcii, po realizácii tej koncepcie bude tento pomer 5%. To znamená, pani, ktorá sa na to pýta, odpoveď pre ňu je tá, že miest pre zdravotne ťažko postihnutých v princípe príbudne. Čiže podľa vás nebudú mať problém takýto ľudia? No budú mať určite menší problém ako dneska, lebo ich bude reálne viac. No tu nám musím jednu poznámku povedať, lebo to je typické také, ja neviem, či to mám povedať, že EI zavádzanie, alebo EI, aké zavádzanie. Proste teraz ZTP môžu parkovať hocikde. Áno. Áno. Po novom budú môcť parkovať už len na týchto vyhradených miestach, tak? Ale v súčasnosti no, vyhradených miest bude viac, odpovede, ale áno. Tých vyhradených miest, nie. Vyhradených miest bude viac, ale reálne ten človek bude mať väčší problém zaparkovať, pretože keď mu tam dáte pred blok, teraz možno tam má jedno vyhradené parkovacie miesto, teraz bude mať dve vyhradené. Vy poviete, že o 100% je tam viac parkovacích miest, to je pekné, áno, o 100%. Ale keď v tom bloku sú 4 ZTP, no tak ten ZTP vlastne bude si musieť ísť zaparkovať niekde o pol ulice ďalej alebo o ulicu ďalej. Čiže tu reálne tomu človeku sa nezlepší táto situácia. Prepačte, ale keby v tom bloku, o ktorom teraz hovoríme, fiktívnom, boli dneska reálne 4 ZTP, tak by tam nesmelo byť jedno, ale 4 miesta. Rozumieme si? To znamená, že to není tak. Dobre, odpovedali ste na tú otázku. Preukaz ZTP zo zákona môže zaparkovať všade. Áno. Bezplatne. Momentálne. To nie je pravda. Čiže ište netrápi, koľko je tých parkovacích miest pred blokom. Ale predsa parkovacie miesto rôzne, pre... Sú rôzne kategórie tých preukazov. ZTP sú len parkovacie miesto pre ZTP má aj trošku iné parametre. Ako veď to je, tam je, tam veď, keď sa poznáte to z obchodných domov. Jasné, že má iné parametre. Väčšie, a to je predmet ale to len petície, hovoríme, aby sa zmenilo VZN-ko, aby sa tieto veci všetky upravili, takisto aby sa upravili veci. Reálne ste zhoršili prístup k parkovaniu ZTP. Ktorí bývajú v podnájme, však sú mladí ľudia, ktorí začínajú, odlučia sa od svojich rodičov, idú do podnájmu, idú niekde bývať, automaticky nedostanú žiadnu kartu. Faktická poznámka. Bratislava staré mesto to má ošetrené tak, môžu parkovať na vyhradených miestach pre ZTP a v prípade, že nenajdu voľné parkovacie miesto, môžu parkovať všade bezplatne, lebo systém bol robený pre ľudí. V Košiciach taký dodatok nemáme. Faktická otázka. V ktorej konkrétnej rezidentskej lokalite bývate, každý jeden z vás, a koľko parkovacích miest myslíte, že je potrebné v nej dobudovať? Ste niekto z tých zón? Ja áno. Ja. No. Pastevrová, nepriamo v zóne, ktorá je spoplatňovaná, tá z ňou bezprostredne susedí. To je zóna číslo? Ja si nepamätám tie zóny, ja už som sa stratil tých zónach. Tak podľa vás tam treba dobudovať koľko? No my tam máme už zásadný príklad Pastevrovo, na meste Pastevrová ulica má obrovský problém práve tým, že je tam hneď vedľa štátna nemocnica, tam je obrovský problém s parkovaním už teraz. V tom momente, keď tá zóna skončí vlastne na Mudroňovej, myslím, že to práve je roh Mudroňovej, klasicky čo urobia ľudia, idú, preparkujú auta všetci tam, kde platiť nemusia. To znamená, už súčasný stav, ktorý my máme aj s našimi susedmi, a je toho dosť veľa za miestnym úradom Juh, vlastne sa všetci presťahujú tam a toto bude ale všade. To nie je, že len Pastevrova, to bude všade po obvode. Proste tí ľudia nezaparkujem tu, lebo tu sa platí. A kde je do najbližšej možnej ulice, kde to bude zadarmo a tam budú problémy. Ale oni s tým kalkulujú, lebo potom sa im ozvú tie mestské časti, tak jak ste povedali, že vy ich neoslovujete, ale tie mestské časti sa vám potom ozvú a povedia, no riešte nám problém, lebo teraz čo my máme robiť, nám sa tu máme problémy s parkovaním. A ej, víťaz oslavne príde a povie, my vám to vyriešime a nahrabeme. Dobre, ešte niekto býva v tej zóne? Ja som z centrálnej mestskej zóny, čiže historicky asi najdlhšie spoplatnenej. Bývam na Drevnom trhu a v podstate môžem povedať, že ten stav je taký, že v centrálnej mestskej zóne je to tak pre divákov, keď nie všetci vedia, že nie v celej rezidentskej zóne môžem parkovať, ale len na tej danej ulici a dvoch priľahlých. A môžem kľudne zodpovedne prehlásiť, že raz, dvakrát do týždňa určite sa mi stane, že ani jedno miesto nie je voľné na tých troch uliciach, na ktorú mám rezidentskú kartu. Čiže de facto by som si mal ísť zaparkovať niekde ulicu ďalej a tam si zaplatiť. Hej? Čiže rozumiete, to sú takéto veci, čiže preto aj sa hovorí, že to nie je riešenie. Hej? No a toto ja môžem akože kľudne prehlasiť. Keďže to boli otázky na aktivistov. Ja parkujem na dvoch miestach, buď na severe alebo na Ťahanovciach.
trvalé bydlisko mám na severe a ja som z takého druhého súdka. Ja nemám problém zaparkovať. Nepotrebujeme tam novú koncepciu a na mojej ulici naozaj nie je problém, kde zaparkovať. Vy ste chceli ešte na to reagovať? Na pána Trnku, lebo sme sa dneska o tom už raz bavili, ohľadne toho, že nemáte niekedy miesto v tej centrálnej, v centre mesta. My keď sme spúšťali, keď sme začali vlastne pripravať tú komunikáciu, tak sme si urobili prieskum v starom meste, kde je operátorom vlastne parkovacieho systému a to je taký hybridný rezidentský parkovací systém, ktorý počíta s tým, že cez deň tie miesta sú voľné a večer rezidenti majú kde zaparkovať. Oslovili sme, neviem teraz, koľko tých telefonátov bolo, či... Prepáčte, vás stopnem, tam nie sú miesta ani na nerezidentských miestach, nielen na rezidentských. Ale ja to dopoviem. A jedno, akože úplne najčastejšie zistenie z tých telefonátov, ktoré zisťovali spokojne s tým systémom, bolo to, a to je smerom pánovi Trnkovi, že mestská polícia ako keby slabo vynucuje to dodržiavanie tých pravidel. To znamená, že keď vy hovoríte, že mestská polícia naháňa... Kto riadí mestskú políciu? Ale veď ja to hovorím ako... Tu sa dostávame k tomu, že odkedy ste prišli, mestská polícia kontroluje cez deň oveľa viac a rezidentské miesta nekontroluje, pretože vy z toho biznis nemáte. Nie, to je dobre. Máme potvrdené z mestskej polície, že to tak je. Čo sa týka mestskej polície, dovolte mi zareagovať. Už som začal pred pár minútami fakt, zahraničí 95% minimálna rešpektovanosť, ktorú kalkulujú firmy ako je naša pri investovaní do parkovacieho systému. To je fakt a vychádzajú zo základného princípu. Firma investuje, prevádzkuje, kalkuluje zisk a za to poskytuje mestu službu. Vyžaduje, aby reálne ten systém, v ktorom podniká, bol rešpektovaný, to znamená, platili tam zákonné pravidlá. To je bežné, ako to funguje všade vo svete. Preto kalkulujú minimálnu rešpektovanosť 95%, lebo rátajú s tým, že mesto zabezpečí, respektíve legislatívne princípy zabezpečia to, že systém, v ktorom podnikajú, bude zákonný rešpektovaný. Na Slovensku je reálna maximálna rešpektovanosť, ku ktorej sa vieme dostať takými spôsobmi, ako vy tu hovoríte. Áno, že proste dodávame mestskej polície, kontrolujeme, ako efektívne sú naše investičné prostriedky využívané. To je presne to, čo hovoríte. Ale zase neprenesovali ešte nakúpi nič? Ale ľudia už platia. Marovič, aby sme stihli... K tomuto vám zareagujem okamžite, ak dopoviem. A napriek tomu na Slovensku je tá maximálna rešpektovanosť, ktorá je dosiahnuteľná a nie len mesta, ktoré mi prevádzkuje 70%. A to, že sme nepreinvestovali zatiaľ nič, na to je jednoduchá odpoveď. Dali nám možnosť poslanci mesta preinvestovať do Sial Cent? Dali nám tú možnosť? Okamžite, ak sme podpísali zmluvu, napriek tomu, že bola koncepcia v diskusii a nebola schválená, sme mali snahu minimálne zrekonštruovať parkoviska v centre mesta. Prečo ste 18 mesiacov vyberali protizákonne? Teraz ste sa neospravedlnili. Kde sú tie peniaze? Kde skončili? Prečo ste ich nevrátili Košičanom alebo aspoň do kasy? Ďalšie. Vyberali ste ich neoprávnene. Potom bol zmenený zákon. Nie, reagujte, povedzte, však na to ste toto tu. Toto je tvrdenie, ktoré je úplne vytrhnuté zo všetkých pomenujte mi jeden. Počkajte, chcete tie otázky od divákov počuť? To je jedna dôležitá vec, že rozumiete, podľa cestného zákona od až niekedy v roku 2014... Vrátime sa k nej, dobre? Nevrátime sa k nej už určite, takže v 2014 a odtedy mohla súkromná spoločnosť spravovať parkovací systém, dovtedy nemohla. Čiže tu rok a pol bolo proste na základe, ako keby ani legislatívny rámec na to nebol, aby mohlo EEI vyberať tieto poplatky. Ja som na to niekoľkokrát aj upozorňoval. Dodnes ani zo strany mesta, ani zo strany EEI sa nikto neospravedlnil a nevrátil žiadne peniaze. To je niekoľko miliónov, ktoré proste, môžem povedať, že tak povediac okradli obyvateľov mesta Košice. No, táto spoločnosť. Vrátite peniaze Košičanom, ktoré ste neoprávnene vyberali? Povedzte priamo, áno, nie. Ja som povedal, že toto je vaše vytrhnuté tvrdenie z kontextu. Takže, ale ako nedostaneme od novela cestného zákona, kedy bola paragraf 6a odsek 2, no, kedy bol schválený. Teraz vám to citujem.
Môj osobný výklad. Váš osobný výklad význam. Ale máte tu PR manažera. Protest prokurátora bol na to, rozumiete? Prokurátora sa k tomu vyjadrila. Koľko preferenčných hlasov si sľubujete vďaka tejto iniciatíve v komunálnych voľbách do VUC v roku 2017? Ja možno už nebudem nikdy nikde kandidovať, takže ja vôbec s týmto nekalkulujem. Takže úplne irrelevantná otázka. A my takú ani otázku nebývame na starom meste, takže ani voliť nemôžeme. Ani by som vás nevolil. Čiže do volieb VUC 2017 niekto z vás ide, alebo... Nie. Ja som ochotný dať verejný záväzok, že keď firma EI odíde z mesta Košice, v živote nikdy nebudem kandidovať a zrieknem sa toho svojho práva. Ja Inak to nie je ani dobrá taktika, lebo my sme robili taký prieskum po Slovensku v tých mestách, kde pôsobíme. Áno, a to by som vám aj radil. A vyšlo nám, že všetci tí, ktorí kandidovali do municipalít, a veľmi malé úspechy majú tí, ktorí kandidujú do municipalít, ktorí si vytiahnu ako tému parkovanie zadarmo, alebo mestské a tak ďalej. Ľudia to moc na to moc nejdu. Dobre, že to hovoríte, lebo my sme si robili rovnakú štatistiku a nám vyšlo, že EI je úspešná iba v mestách, kde vládne jedna politická strana. Keď si pozriete náš letáčik, dovolíte, prosím vás, máte to na kameru. Michalovce, Humenné budú ďalšie. Viete to napríklad, vidíte, koľko je tam ľudí strany Smer? Vďaka ktorej strane ste v Košiciach a vo všetkých mestách na Slovensku? O čom sa tu bavíme? Ďalšia otázka? Čo ste povedali, že prišli už tá municipalita, tak ja by som chcel trošku popraviť pána Tomanoviča, lebo veľmi intenzívne vnímam všetky jeho vyjadrenia smerom k médiám a má blog a už viem, k tomu napísal ten pekný článok a hneď v prvej vete sa sekol s Neškajškom. Vy to viete, ale diváci netušia o tom. Ja to prečítam. Ale my máme na to čas. Povedal, že máme už len asi 12 minút. Poďme mi nedovolíte reagovať teda. Nie, lebo nerozumejú tomu ľudia. No tak čítajte otázky, dobre. Zase na aktivistov. Ste si vedomi toho, že vytvárate tlak na úpravu VZN a taktiež zmluvy z EEI? A taktiež vedome ťahate Košičanov do vopred jasného súdneho sporu, ktorý sa môže kľudne vyjadriť. Pán Karoli, ale to ja neviem, kto vám tam dáva tieto otázky, ale... Niekto množstvo, on si vyberá, ktorá sa mu páči. Nie. Pre na to treba odpovedať, Jednoznačne na to je odpoveď, je na to ľahká odpoveď. Jednoducho primátor mesta Košice vydá pokyn mestskej polícii, aby prestala kontrolovať platenie parkovného a po roku sama EEI príde na to, že vlastne ostala v zmluve, teda im ostala v ruke zmluva, na základe ktorej musia platiť mestu 516 000, avšak tržby im klesnú pod túto úroveň a tým pádom to bude pre nich nevýhodné a dve zmluvné strany sa dohodnú na ukončení tejto zmluvy, čiže toto je... A v prípade, že by tam išiel nejaký sankčný postih, tu je to veľmi dôležité povedať, to je čistý alibizmus pána Rašiho. Prečo tú zmluvu podpísal, keď už si bol jasne vedomý toho, že ľudia sú proti tomu? To je ad jedna, to je na jeho triko. A takisto na triku všetkých mestských poslancov, ktorí toto schválili. Čiže nie my, občianskí aktivisti, keď toto nechceme, sme na vine. Práve naopak. Ak toto dopadne tak, že firma jej vysúdi 5, 10, 50 miliónov eur, nech to zaplatia títo smeráci a ostatní, ktorí toto schválili a s Raším na čele. Dobre, to je vaša odpoveď. Ďalej. Nemám trvalý pobyt tam, kde bývam. Vlastním ešte jednu nehnuteľnosť. Pýtam sa, kto prišiel na to podmieňovať kartu trvalým pobytom? Čo je toto za hlúposť? To by nás veľmi zaujímalo. Lebo je naozaj teraz slušne, je naozaj veľmi veľa ľudí, ktorí odišli, keď je mladí, neviem čo, prisťahovali sa tu za prácou a tak ďalej a tak ďalej a vlastne sú v podnájmoch a oni majú naozaj obrovský problém. Prečo to nemôže byť tak, keď hovoríte, že vo vyspelých demokraciách, respektíve iných mestách, kde ste to riešili, sa to dá úplne jednoducho predložiť nájomnú zmluvu. Počúvate ma? Tú kartu, hej? Áno, presne tak, predloží nájomnú zmluvu a na základe... Majú priestor odpovedať. Áno, môžete kľudne na to zareagovať aj ešte tvrdšie a ja to beriem. Napríklad v inom meste to prevádzkujeme ináč. Prečo ináč? A povedzte nám, ako ináč to prevádzkujete. Môžete si to prečítať kľudne v prevádzkom poriadku daného mesta, že je to tam prevádzkujeme. My sme prezentovali koncepciu, ktorá hovorí tú základnú európsku metodiku. To znamená, rezident má byť ten, ktorý tam býva a ktorý používa vozidlo na súkromné. A má vzťah k tomu vozidlu. Všetko ostatné je vecou, ako sa to naformuje a politickým rozhodnutím zástupcov mesta. Čiže tomuto, ste povedali, že tam nie je mesto vlastne. Čiže Raši. K tomuto bola diskusia na mestskom zastupiteľstve, ktorá bola dôkladne prerokovaná.
My sme reálne odpovedali, čo sa stane, keď toto, čo sa stane, keď toto. A na základe všetkých týchto informácií sa mesto prostredníctvom mestského zastupiteľstva rozhodlo na tejto formulácii. Čiže keby poslanci... Počkajte, keby poslanci... Ale váš obchodný partner. Pán Tomanovič, keby poslanci trvali na tom... Ale nemôžete povedať, že je to pán Raši, prepáčte, ale... Pán Raši je štatutár tohto mesta... Počkajte, pán Tomanovič, počujete tú otázku? Keby poslanci trvali na tom, aby sa karta viazala trebárs na byt, respektíve, aby koncepcia umožňovala aj nájomníkom získať kartu, pre vás by to nebol problém vo vašom biznis pláne napríklad? My máme... Nebol by to pre vás problém? Ja to zodpoviem. My prevádzkujeme systémy, kde prevádzkujeme ináč zadefinovaného rezidenta. Nebol by to pre vás problém? Pokiaľ bude rezident, ktorý tam transparentne preukazateľne býva, používa auto na súkromné účely, budú preukazateľne zabezpečené väzby medzi jednotlivými motoristami, bude zachovaná tá organizácia dopravy, ktorú stále deklarujeme. A je to všetko, je to úplne v poriadku. Aj keď si budeme mať napríklad firemné vozidlo. Treba asi divákom... Pokiaľ preukáže, že využíva to firemné vozidlo a že je pod nájomníkom v danom byte, áno, ale všetko toto vie stále robiť mesto a nie... To samozrejme. Dobre, ale vieme, že je to pre nich akceptovateľné. Treba si uvedomiť, ako skutočne... Nechajte ma prosím ešte dopovedať. Ja trošku poviem za stranu mesta, ale čisto na základe toho, čo som počul, o čom sa poslanci debatovali. Keď to rokovali. My reálne skutočne prevádzkujeme mesto, kde rezident môže priniesť nájomnú zmluvu a súhlas spoločenstva vlastníkov bytov, kde to spoločenstvo vlastníkov bytov si medzi sebou odkontroluje to, že či daný občan tam skutočne býva. To vážne. Čiže áno, a tak sa... Občan bude behať po celom bloku, alebo... Počkajte, na tomto sa uzniesli poslanci iného mesta. Iného mesta. Pán Vol, otázka na vás. A keď som počúval pozorne tú rozprávu, ktorá bola vtedy v mestskom zastupiteľstve, tak principiálne išlo o to, a to v tom skutočne dávam poslancom za pravdu, že obyvateľ s trvalým pobytom je ten, ktorý v zmysle legislatívy Slovenskej republiky platí z prerozdeľovania daní 80% príjmu mestského rozpočtu. To znamená, prirodzene, logicky, je to ten, ktorý má oprávnenie využívať štatút prezidenta. Ale to je... Alebo pre nájom byt. Máme prípady, kedy niekto má trvalý pobyt v ťahanúciach a funguje v rezidentskej zóne. Tak či tak platí tie dane mestu Košice. Čiže rozlišujme a vezmite si príklad Krakova, pán Tomanovič. Tam je to naviazané tak, že stačí dať nájomnú zmluvu a v pohode vám to vybavia. Ono je v Manchesteri je to takisto, je to absolútne problémové. Ja hovorím, my ako EEI s tým nemáme problém. Ale treba si uvedomiť stranu mesta, 80% rozpočtu mestského rozpočtu je tvorený z podielových daní, ktoré sú viazané len na osoby s trvalým pobytom. Nie sú to dane z nájmov, nie sú to dane z nehnuteľnosti, nie sú to tieto dane, ktoré sú reálne len tých 20%. Aj ľudia, ktorí nemajú trvalý pobyt inak v meste Košice, tak vytvárajú nejaké hodnoty tu na v tomto meste, aby si to tiež inak mohli uvedomiť. Presne tak, pracujú. A miňajú tu plno peňazí a dávajú robotu možno Košičanom. A Košice sú metropola východu, si musíme uvedomiť, že my tu chceme pritiahnuť ľudí, my chceme byť otvorené mesto, nechceme tu ľudí rozdeliť na dve skupiny a vyháňať ich von. A vďaka vám, vďaka vašej firme sa polarizujú Košičania. To je to najhoršie, čo ste mohli dosiahnuť. Váš PR manažer vás mal ako prvú vec upozorniť, keď je taký úžasný, ak vás každý chváli, že toto nerobme, lebo si postavíme Košičanov proti sebe. Prvá vec, ktorú by som urobil, by som pána Wolfa ja z mojej firmy vyhodil, lebo jednoducho toto zacielil on. Vy ste mali urobiť jednu jedinú vec, keď už ste chceli byť úspešní, tak ste to mali správne podať a ustúpiť z týchto požiadaviek a presviečať poslancov. Nebude to dobre ani pre vás, ani tak ďalej. Ale však veď komunikovali ste mestom, na to prebiehali predsa klasické rokovania, obchodné jednania a tak ďalej. Vy ste mali predložiť koncepciu, vy ste ju predložili, takže... Tu trošku očistím to vaše tvrdenie, že predložili sme koncepciu a nič viac sme neurobili. Zmluva jasne definovala postup, ktorý mal zabezpečiť víťaz súťaže. To znamená, do 6 mesiacov mal predložiť koncepciu, tá mala byť prerokovaná bola, boli zapracované pripomienky boli zapracované... Selektívne. Vy ste určite vyhrali podľa zákona. Všetci tomu veríme, že to preto je toto smerácky guliček. Preto je toto smerácky guliček. Pána Wolfa bola otázka. Pána Wolfa je jednoduchá, že hovorili ste, že bývate v Bratislave.
Žasne, prečo vás zaujíma parkovanie Košíc, o Košičanoch nech rozhodujú Košičania? Presne tak. To je tá ironia. Nie, presne tak, o Košičanoch môžu rozhodovať iba Košičania. Ja mám ale my všetci Košičania sme rozhodli, že máte ísť ďalej preč. Prečo sa nedvihnete, neodídete tak ako z Petržalky? Aj keď tam áno, ešte, boli ste nútení odísť. Ešte sa nestalo počas tejto diskusie, aby ste mi neskočili raz do reči. Takže ja to iba dopoviem. Samozrejme, že o Košičanoch majú rozhodovať Košičania, mestskí poslanci a občania Košic, ktorí si volia svojich zástupcov a tí sa potom nejakým spôsobom rozhodnú a keď sa rozhodnú tak, ale onak je to ich rozhodnutie. To znamená, že ja, moja spoločnosť má zmluvu s firmou EEI, ktorá sa netýka iba Košic, týka sa celého Slovenska a takisto ako má zmluvy s ďalšími firmami, to je všetko, čo môžem povedať. Čiže ja sa do rozhodovania Košičanov nestarám. Mojou úlohou v tomto projekte bolo podať Košičanom zmyslu logickú, nejakú užívateľský vhodným spôsobom ich informovať o tom, čo je nový systém rezidentského parkovania. Či sa to podarilo alebo nepodarilo, je otázka diskusie. Páni asi povedia, že nie. My si myslíme, že áno, ale to je naozaj vec subjektívneho rozhodnutia. Použijem vaše slova, sú veľmi dobré. A v podstate bolo by dobré, keby ste sa to naučili, lebo toto je pekné, ako ste to napísali, že robíte komunikáciu klienta zaujímavou, milou, empatickou a možno vtipnou. Na tejto veci nie, nič vtipné. Toto nebudeme hodnotiť, komunikáciu pána Wolfa. Je to ale je pána, dobrá. Je to ale on hodnotí našu, takže je dobrá. Na pána Tomanoviča je tu otázka. Kedy odstúpite dobrovoľne od zmluvy? Zrejme v zmysle, že čo by sa asi muselo stať. To nás zaujíma. Keď mestská polícia prestane kontrolovať. Zároveň je tu po tomto vašom vystúpení, ale nie je konkretizované, o čo presne išlo. Nebude jeden občan Košíc veriť vo váš dobrý úmysel a správnu koncepciu projektu. Zároveň ďakuje čitateľ alebo divák aktivistom, že zvládli debatu na slušnej úrovni. Nech sa páči. Ja tvrdím to, čo stále tvrdím. Po zavedení tohto konceptu som presvedčený, že rezidenti v daných lokalitách budú spokojní s úrovňou parkovania, ktorá sa tam zlepší. To otázku na štatút spoločnosti EI v rámci Košic nie je otázka na mňa. Ako si predstavujete, že bude vyzerať tá ich spokojnosť, že vám nebudú komunikovať nespokojnosť, alebo ako? Že budú platiť. Takisto ako v iných mestách, jednoducho občan zrazu uvidí, že jeho životné prostredie nie je o tom, že všade parkujú auta, ale je aj o tom, že môže prejsť po chodníku, môže zaparkovať. Keby ste konštatovali, že rezidenti sú nespokojní, keby sa správali ako, alebo keby k vám chodili, aké spätné väzby, tak by ste priznali, že nefunguje koncepcia a rezidenti nie sú spokojní. Pokiaľ by takéto nálady prebiehali po niekoľkých mesiacoch po tom, čo zavedieme koncepciu, tak vtedy áno, uznáme, že koncepcia nebola spracovaná dôsledne. Ja to doplním. Máme minútu do konca. Dobre, ja to doplním iba jednou vetou, že je veľmi ťažká aj moja úloha v tomto, že vlastne máme odkomunikovať výhody systému, ktorý ešte není funkčný. Preto každému hovorím. Ale ľudia už platia. Jediný spôsob, centrálna mestská zóna existuje. Jediný spôsob, ako môžeme posúdiť to, či bude situácia rezidenta, ktorý si kúpi rezidentskú kartu, oprvom júli lepšia ako dnes, je ten, že to vyskúšame, že to urobíme. Ale vy to vyskúšate! Naozaj, my ideme skúšať za peniaze občanov, jedna výzva, že či to ide. Nech si ľudia odložia 20 eur a nech skúmajú, koľko budú platiť od teraz. Lebo je jedno byť rezidentom, ale druhé, koľko zaplatí. Tak, sledujte nás a poprosím nás na našom Facebooku, ďakujem, nezaplatím. Ďakujem zástupcom EEI, pán Wolf, pán Tomanovič, takisto iniciatívy petičnej, pán Lerinc a pán Trnka. A nezaplatím EEI ani cent, pán Burdiga a pán Strojný. Pán Strojný. Ďakujeme. Dúfam, že sa stretneme ešte, aby sme mohli hovoriť o tom, že ako funguje nejaký systém, ktorý tu nabehne a potom ho prípadne budeme môcť vyhodnocovať z tých úhlov pohľadov, ako ste spomínali. Ďakujem, že ste tu prišli. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem.